Výborné. Som veľmi rada, že som opäť stretla Vierku Ondrikovú so svojimi, alebo s jej modelkami. Tu je Katka, je pripravená. Dobré ránko. A Mirka, tej sme zväčšovali trošku pery. Tak Mirka, áno, vidno, tie pery sú trošku väčšie, ale teraz ideme pomôcť s myhalnicami. Vierka, ja sa takto trošku prehrám k vám. Popod kameru, sme v živom vysielaní, takže nevadí. Čo s myhalnicami, ak ich chceme mať trošku väčšie, ale nechceme si lepiť napríklad umelé, alebo dať si predĺžovať také tie umelé riasy? Áno, máme ďalšiu novinku na trhu. Je to prípravok na rast a hustotu myhalníc. Táto novinka je zaujímavá tým, že obsahuje látku prostaglandín, ktorá sa nachádza z očných kvapiek. A prišlo sa na to tak, že ľudia, ktorí mali zelený alebo šedý zákal, ktorí používali tieto kvapky, tak zrazu im začali rásť dlhšie a hustejšie myhalnice. Takže to je v tomto produkte. Kati, vy to ako dlho používate? Ja sa priznám, že momentálne to ešte nepoužívam, ale chcela som povedať, že som používala umelé riasy, pretože je momentálne plesová sezóna a potrebovala som to na vystupovanie a tak. A dostala som sa k tomu cez Vierušku, ja som pôvodne ešte cez internet a dostala som sa aj cez kamarátku, ktorá mi to Dobre, čiže teraz to budete, aby sme skrátili ten váš príbeh, áno? Takže budete to používať. Dobre, skúsme to aplikovať. Vierka, ukážte nám, ako to budeme aplikovať. Inak Katka má poriadne dlhé riasy, tak som zvedavá, že aké ich bude mať ešte dlhšie. To je od nás zatiaľ všetko. Samozrejme, z Inchyby sa vám prihlásime aj v ďalšom živom vstupe. Zatiaľ vám želáme príjemné dobré ránko. S Lacom zostal úplne v nemom úžase, keď sme pozerali na tie nádherné devy, ale